18. moyen. La eta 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 moyen. Nič iné nerobíš, iba piješ, fajčíš a ťaháš s kdejakou sukňou. Keby bol otec ešte pri plnom zdraví, dostal by si riadnu po papuli. Povedz mi, ako sa na našu rodinu dívajú? Lico toj, ktorú ty polúbil, уже гладит кто-то другой. Она стерва, и она только играется с мужчинами. Ako dobre sa má robotník v továrni. Ráno vstáva pred úsvitom, za deň urobí kus práce, vyrobí niečo, čo dá zmysel. A s týmto pocitom odchádza domov a ľahá si do postele. Londýn, Kuba, Moskva, Paríž, človek. Kráčaš životom s pani samotou, ktorá sa pri tebe stáva matkou. Máš šancu odhodiť to bremeno povinnosti, rozprestrieť krídla nádeje. Leď! La et la moje. Poďte s nami do divadla. Poďte s nami do divadla. Poďte s nami do divadla. Hej, poďte s nami do divadla. S nami do divadla. Ideš? Nejdeš? Ale ideš. Poďte s nami do divadla. Na záver. Snáď iba l'art est un moyen. Ak nebudeš mať čo robiť 23. mája, čiže v stredu, o 19:00, poď s nami do divadla. Kino Oko, Joherbu, Trnava, Tri sestry.